Významná kapitola v histórii výstavby Slovenska patrí mestu Nitra v západoslovenskom kraji. Tam sa uskutočnila nielen stavebne organická prestavba a dostavba nábrežia v Starom meste a priestorovo aj kompozične pôsobivá prestavba sídliska Párovce, ale najmä z urbanistického hľadiska významné prenesenie rozvoja mesta na ľavý breh rieky Nitry. Tam vzniklo originálne sídlisko Chrenová, ktoré sa môže merať s podobnými dielami vo svete. Dominantou tohto sídliska a zároveň novou dominantou celej Nitry je vydarený komplex budov Vysokej školy poľnohospodárskej. Architektúra tohto diela bola právom ocenená vysokým štátnym vyznamenaním.